Už 6 rokov mala za sebou národná kampaň do práce na bicykli. Cieľom je podporiť rozvoj nemotorovej dopravy, predovšetkým však tej cyklistickej. Mesto Bánovce sa aj tento rok zapája do súťaže do práce na bicykli. Samozpráva je už registrovaná, to znamená, že aj súťažiace týmy sa už môžu registrovať, a to až do 7. júna. Súťaž bude tento rok prebiehať od 1. do 30. júna. Zostáva teda už len zohnať dvoj až štvorčlené týmy a zadať do webového prehliadača práve do práce na bicykli.eu, kde vyplníte prihlasovací formulár. Registrovať sa môžu jednak zamestnanci firiem, ale aj študenti od 15 rokov, ktorí si vlastne počas júna budú zapisovať svoje obvyklé cesty do práce alebo do školy môžu využiť bicykel, kolobežku, koliskové čule, ale taktiež môžu ísť pešo alebo využiť MHD. Pandémiou poznačený predchádzajúci ročník mal účastníkov aj za naše mesto. V minulom ročníku z 85 samozpráv sme sa umiestnili na peknom 43. mieste. 12 týmov a spolu 38 súťažiacich v Lani najazdilo 3844 km a tým, že si zvolili nemotorový spôsob dopravy, ušetrili takmer tonu CO2. Okrem odľahčenia záťaže na prírodu, pohyb v nemalej miere prispieva aj k zdravému životnému štýlu. Môžete sledovať aj sociálnu sieť do práce na bicykli, kde prebiehajú rôzne sprievodné akcie alebo súťaže. Každoročne sa vyhlasuje aj súťaž o najvtipnejší názov týmu, takže môžete byť kreatívni. Celonárodne sa akcii za minulý rok zúčastnilo 2553 tímov, ktorí spolu najazdili takmer 930 tisíc kilometrov. Ušetrilo sa tak 297 tón oxidu uhličitého, ktoré by vyprodukovali jazdou motorovým prostriedkom do práce.